Serus Bratranec, Teleshopping 2020 začína, kámo, vo Flow Controle. Prišiel nám ďalší tovar. Vzhľadom na to, že záujem o značku Ispec je čoraz väčší, tak musíme doskladňovať tovar, no len žiaľ, nedá sa vždycky objednať všetko to, čo chcete, takže niekedy sa dá objednať len to, čo je k dispozícii, to, čo je na sklade, čo majú naši dodavatelia skladom. No a prišiel nám takéto parádne kapsičky od Ispecu, takzvaná edícia One. Jedná sa o takéto kabely s takýmto bajonetom pásom, ktorý si viete dať vlastne cez plece. Tu jedna, druhá, a tretia a takáto pekná červená prekarkúľku, červená do lesa. Čím sa vyznačuje značka Ispec, ponúka obmedzenú záruku na 30 rokov pre tieto produkty, čo je úplne vynikajúce. Edícia One je v cenovej relácii 29,90. Predný zips, respektíve zips hora, hej, to je jedno miesto, kde si môžete uložiť vaše veci. Spredu je ďalší zips, takýto, a potom máme ešte vzadu, takže je to úplne originálne a úplne ideálne na čokoľvek osobné, to znamená na vaše doklady. Takže toto je veľmi krátke videjko od Onkela Bufeho na značku Ispec pre túto edíciu, takzvanú The One. Takže toto sú tie kabely, ktoré nám došli. Máme v ponuke aj iné kabely. Komu by sa nezdali tieto, tak by si mohol potom vybrať iné. Napríklad takúto peknú maskáčovú. Alebo tu máme aj takéto pekné prevedenia, hej. Fialka vytonovaná. Takýto pekný maskáč, oranžovo-hnedý, a komu by sa nepáčilo, tak si môže ešte vybrať takúto peknú ružovú, sivú, alebo takéto pekné prevedenie.